Vieš o tom, že u nás si môžeš navrhnúť nálepku presne podľa svojich predstav, lebo každé dieťa je jedinečné. Tak prečo by nemala byť jedinečná aj jeho detská izba? Personalizácia u nás neznamená iba meno. Môžeš si vybrať vlastnú farebnú kombináciu, zmeniť rozloženie obrázkov, pridať text, citát alebo špeciálny dátum. Napríklad pri detskom metri. Meno? Jasné. Dátum narodenia? Samozrejme. Farba? Žiadny problém. Chceš tam levíka namiesto sloníka? Hotovo. A ak máš úplne vlastný nápad, nakreslený, odfotený alebo iba vysnívaný, stačí nám ho poslať a my ti ho premeníme na nálepku. Máš už vlastnú predstavu v hlave, ale nie si si istá, či to pôjde zrealizovať? Napíš mi a ja ti poviem, čo všetko sa dá. Väčšinou sa toho dá viac, než si myslíš. Izba má byť o tvojom dieťati, nie o tom, čo je práve teraz trendy.